Ahojte, vítajte opäť na mojom kanáli pri dnešnom videu. Ja som si dneska pre vás pripravila takýto valentínsky look, keďže zajtra je Valentín. Musím povedať, že počas toho, ako som sa líčila, som s tým nebola až tak úplne spokojná. No ale nakoniec si myslím, že to vypadlo celkom pekne a že sa tým naozaj môžete na toho Valentína inšpirovať. No ak vás teda zaujíma, že ako a hlavne s čím som vytvorila tento valentínsky look, tak určite sledujte toto video ďalej. Ako môžete vidieť, tak ja už mám nanesený make-up, korektor a aj kontúry, pretože nemám tu žiadny nový make-up od značky Catrice a použila som teda, najprv som chcela použiť toto tinted sérum od Catrice, ale sa mi to zdalo trošku málo krycie. Chcela som, aby to krytie bolo také väčšie, takže som potom siahla po tomto HD Liquid vlastne foundation od Catrice. Tento make-up je inak veľmi dobrý sám o sebe, mne sa veľmi páči, akú má kryciu schopnosť, ale sa mi párkrát zdalo v poslednom čase, alebo teda keď som ho mala na sebe, že mi trošku zoxidoval, takže už som ho nejaký čas na sebe nemala, takže som si ho dala teraz, aj keď ho mám zmiešaný v podstate s týmto, tak som zvedavá, že ako vydrží, ako sa bude správať na tej pleti, že či mi nejak nezoxiduje. No a korektor a kontúry tu nemám vôbec od Catrice, takže to som si len tak rýchlo naniesla, také, čo bežne používam. A môžeme sa vrhnúť rovno na prvú novinku, ktorú tu od Catrice mám, a to je tento tekutý blush, tekutá lícenka. Mňa toto tak veľmi zaujalo, pretože proste zase ja som úchylak na obaly, takéto celomatné obaly, celopeknučké obaly, veľmi môžem. No a ja teda moc neobľúbujem také tie odtiene do oranžova, do červená. To nie sú veľmi moje odtiene, takže pre mňa bola jasná voľba tento rúžový odtieň. No a toto, to je tak nádherná lícenka, ja už sa tak teším, keď vám ju ukážem, ale naozaj ju treba veľmi dobre takto prehrkať, pretože najprv z toho ide voda, ale naozaj je to nádherný odtieň, nádherný. Ja vám to skúsim aj takto ukázať, že ako vyzerá. No akože úplne krásna rúžová farba. Je to také dosť tekuté. Ja si to dám rovno takto prstom z tej ruky. Ale ja si myslím, že aj tá pigmentácia na lícenku úplne super, úplne postačujúce, vyhovujúca. Ja ako som nemala rada lícenky a naozaj som ich moc nepoužívala, už dosť dávno, tak proste teraz ich milujem. Naozaj milujem lícenky. Ja si to ťahám až takto hore. Takisto si dávam lícenku aj na nos. No a vlastne mám to takto krásne prepojené aj s tou kontúrou a vlastne tu mi už pokračuje tá lícenka. No ja som pôvodne chcela, že budem skúšať niečo aj z tej valentínskej kolekcie, ktorú teraz Catrice malo, ale ja keď som došla do našej DM-ky, tak tam už vôbec nič nebolo. No a vtedy som si povedala, že teda zoberiem aspoň nejaké veci z tých noviniek. Ale keď som bola doma, tak som nad tým rozmýšľala, že chcela by som tie veci vyskúšať, aj keď som už ako keby vedela dopredu, alebo videla som, že to nie sú úplne moje produkty. Či už čo sa týka odtieňov tých rúžov, viem, že tam boli laky na nechty, ktoré boli síce krásne, ale ja laky na nechty nepotrebujem. A bol tam ešte jeden nádherný rozjasňovač, ktorý bol fakt nádherný. Vyzeral naozaj krásne ako vnútri, tak aj ten obal, ale ja rozjasňovače nepoužívam. Naozaj to nie je produkt, ktorý by som ja vyhľadávala a potrebovala, takže viem, že by mi to všetko doma bolo úplne zbytočné a že by som to potom reálne nevyužila. Mám teda nanesenú tú lícenku a idem sa chytro zapudrovať, pretože sa lesknem ako psie gulky a to ja nemám rada. Puder od Catrice tu takisto nemám, takže ja sa zapudrujem mimo kamery a hneď som späť. Ja keď si idem aj takto kúpiť nejaké produkty, nejaké novinky do drogérie, tak ja vyslovene beriem len také veci, ktoré viem, že využijem, pretože na čo by som si kupovala nejaké, čo reálne potom nevyužijem. Ak si pamätáte, ak ma už nejakú dobu sledujete, tak viete, že ja som mala veľmi rada to Super Glue od Catrice, že som to asi ako jedna z mála používala a naozaj mi to vyhovovalo a mala som to rada. No a keď som zbadala, že prišli s touto farebnou verziou, teda, že sú tie geliky takéto zafarbené, automaticky som potom siahla, hneď som to zobrala, že to musím proste vyskúšať, pretože mne to naozaj vyhovovalo, ja som to mala veľmi rada a rada som to teda používala, dobre mi to na tom obočí fungovalo. Zobrala som to teda v tom najtmavšom odtieni, ktorý mali, a to je 030 Deep Brown. Čo sa týka obočia, tak momentálne nemám moc dobrú rutinu, pretože nemám doma žiadny taký nejaký produkt, ktorý by mi na to obočie úplne vyhovovalo, čo sa týka teda doplnenia. Takže dolujem z tejto ceruzky vlastne od Eveline, tuto vnútri je taký gelik, alebo čo to je na obočie, takže to si odtiaľ vyberiem takto štecom a potom si to tým štecom takto nanesiem a naozaj len si jemne to obočie dovyplním. Ale tento spôsob sa mi úprimne
nie moc páči, takže potrebujem si kúpiť nejakú dobrú ceruzku. Pretože ceruska je pre mňa najlepší spôsob, ako si to obočie doplniť. Obočie som si iba takto jemne teda doplnila, no a môžeme sa presunúť na toto lepidielko. Vyzerá to teda takto, ten odtieň je približne teda takýto. No nie je to moc tmavá hnedá, ale to vôbec nevadí. No a samozrejme trošku si to poobtieram. A idem si s týmto obočie teda vyčesať. Nie, že by bolo nejak vidno, že je to lepidlo teda hnedé, ale myslím si, že pri tomto nebude, alebo teda už som to mala párkrát na sebe a nestalo sa mi tá vec, že by som mala na tom obočí také tie biele ďobky, ako to bývalo s tým priesvitným. Musím s tým trošku opatrnejšie pracovať, keďže nechcem sa s tým v podstate v okolí toho obočia zašpiniť. Obočie mám hotové a ja som s tým gelikom veľmi spokojná, mne sa to páči. Páči sa mi, že mi to obočie naozaj veľmi pekne vyčeše a zafixuje a drží to tak. A nemám s tým teda zatiaľ žiadny problém a dúfam, že sa ani žiadny nevyskytne. No, môžeme sa presunúť na líčenie očí. No ja mám Valentín veľmi rada práve kvôli tomu, že môžem vytiahnuť také tiene viac do ružova. Aj keď teda samozrejme môžem ich vytiahnuť kedykoľvek počas roka, ale Valentín je taká príležitosť, kedy sa to vyslovene pýta. No a Catrice teda nemal žiadne nové paletky na oči, ale teda vymenili obaly tým starým paletkám, ktoré mali. Lenže keďže ja som žiadnu z tých paletiek predtým nemala, tak som si povedala, že na to valentínske líčenie si spolu vyskúšame túto. Ak ju teda doma máte v tom starom obale, tak viete, aká paletka to je, aké sa v nej nachádzajú tiene a tak ďalej. Ale teda ja som ešte od Catrice, okrem takých tých malých paletiek, neskúšala žiadne tiene, takže som si povedala, že si túto vezmem a že sa aj vlastne super hodí tou skladbou tieňov na takéto valentínske líčenie. Čo sa týka tej farebnosti toho obalu a tých kvietkov a tak ďalej, tak je pekný, ale toto, na čo tam je ten plast, tak to neviem, nechápem to. Nepotrebujeme takto vidieť do tej paletky, ani to není pekné. Naozaj toto mi príde také trošku staromódne, ale inak tá farebnosť je akože pekná. No ale teda viac nás zaujíma vnútro ako obal, že? Takto nejak teda vyzerajú tie odtiene. Ja sa naozaj veľmi teším, že čo s tým vymyslím a ideme sa rovno do toho aj pustiť, pretože líčenie očí to je pre mňa najväčšia sranda. Vezmem si najprv tento očies, lebo vidíme sa. Vezmem si najprv takýto, bože, riadne sa z toho práši. No dobre, som zvedavá. Taký svetlý odtieň, ktorý dám teda do záhybu. Vezmem si asi tento taký do fialová odtieň. Uvidím. Ten vyzerá byť celkom dosť pigmentovaný. Už sa teda z neho až tak strašne nepráši ako z toho bledého. A tento vyzerá pekne. Mne sa veľmi páčia proste také dymové líčenia očí v akýchkoľvek odtieňoch. Páči sa mi práve, keď je zvýraznený ten vonkajší kútik. Je to samozrejme taká klasika, ale podľa mňa presne taká, ktorá nikdy neumrzí. No akože zatiaľ som použila síce iba 2 tiene, ale tá paletka ma nejak neuhúrila. Tento druhý tieň sa mi síce páči trošku viac, ale keď ho blendujem, tak on normálne odchádza mi preč. Idem to teda ešte stmaviť a beriem si takýto tento tmavo hnedý s kvapkou fialovej podľa môjho oka. Ten vyzerá tiež fajn. Trošku práši, ale tiež menej ako ten svetlý, to bolo mega. To si ešte trošku takto viac tmavím v tých kútikoch. No a budem to blendovať týmto štecom a tým fialovým tienikom. Nie je to zlé, ale som dúfala, že trošku ma viacej poteší tá paletka. Pridávam tam viacej toho fialového tieňu, pretože ja neviem, také mi to príde o ničom. Ale teraz sa tvárime, že naozaj z tohto potrebujeme niečo urobiť, lebo za pol hodinu odchádzame na večeru valentínsku. Takže pomoc, ja neviem, nejak sa mi to nepáči. Teraz si chcem dať niečo na viečko. A mne sa strašne páči tento taký bledunko fialovo rúžový odtieň. Akože aj tie ostatné sú pekné, ale ja veľmi nemám rada trblietavé tiene, ktoré sú takto tmavé. Páči sa mi skôr také svetlejšie. Vezmem si najprv tento telový, ktorý je matný a ten si nanesiem takto
na začiatok do toho pohyblivého viečka. Na pohyblivé viečko. Ale viete čo, teraz som si všimla, že aj tento odtieň je celkom pekný, aj tento. Ale aj tento svetlino, ale ten sa mi to vôbec nehodí. Takže si sočnem tieto dva, čo sa mi ľúbia, že ktorý si tam dám. To mám teda na výber, by som povedala. A že neviem, ktorý skôr. Bože, ktorý si tam mám dať? Ten rúžový? Tento nie, to bude o ničom. Tento ani nevidno. Dám tam ten rúžový. Ten bude asi podľa mňa že najlepší. Dúfam. A dám si ho takto na stred toho viečka. Neviem, čo som taká nespokojná dneska. Ja nezvyknem bývať nespokojná s produktami. Ale akože nie je to zlé, ale také o ničom, nie? Idem ešte na spodné viečko, len s tou fialovou a ešte s tým tmavým. Možno iba s tým fialovým. No a mám tu teda túto novú Fake It špirálu, ktorá by mala dodať objem a mala by vytvoriť taký efekt umelý hriaz. Má teda takúto kefku. Ja si musím teda myhalnice aj natočiť, ale táto špirála, viete čo, nie je to že najhoršia špirála, ale nie je to ani že najlepšia špirála. Ako takto to vyzerá fajn, len sa mi zdá, že trošku mi tie myhalnice potom spadnú a že už som mala teda aj, alebo teda, že mi nejaké iné špirály urobili aj lepší efekt ako táto, ale naozaj nie je na zahodenie a naozaj je to jedna z takých tých lepších špirál. Nanášam si teraz druhú vrstvu. Tá už teda trošku zlepuje. Ale ja mám taký pocit, že mne celkovo proste viac vyhovujú špirály, keď sú trošku už také vyschnuté a nie takto nové. Mám tu túto nádhernú ceruzku. Je to teda táto Plumping Lip Liner. No a ona by teda mala tie pery trošku aj napúpovať, čo podľa mňa nerobí, ale nevadí. Vonia tak ako také tie plumpovacie lesky. Idem si s ňou teda obkresliť, asi aj vyplniť celé pery a potom sa presunieme na ďalšiu topku. Pozrite sa na tie pery. Strašne pekný odtieň, veľmi sa mi páči táto ceruzka, naozaj super. No ale tou ďalšou topkou je teda produkt, ktorý neviem, či je úplne novinka, alebo pridali iba nejaké nové odtiene. Ale je to teda tento Shine Bomb rúž. Je to rúž, ktorý je tekutý, ale je lesklý, není matný. Ja neviem, akože keď ho mali aj doteraz, tak ja neviem, kde som bola, hej. Neviem, ale neviem, možno nemali. Fakt netuším, že či to je úplne novinka, alebo pridali len nejaké odtiene. A ak len pridali odtiene, tak vôbec netuším, že či mám nejaký nový alebo starý, ale nevadí. To je úplne teraz nepodstatné, pretože toto je perfektné. Ja mám oveľa radšej teda lesklé pery ako matné. Matné pery už moc nenosím a naozaj vždy, keď si aj dám, že takto len ceruzku, ktorá je teda matná na tých perách, tak to musím prejsť nejakým leskom na pery, proste musím. Lenže väčšinou, keď si dám teda ten lesk, tak mi to na tých perách až tak dlho nevydrží. No a toto je úplne perfektné. Úplne to je perfektné. Jedna vec, že to vyzerá naozaj krásne na tých perách a druhá, že to fakt aj vydrží. Ja som jedla, prosím pekne, keď som toto mala na perách McDonald's a také, že sa mi trošku v strede vypapalo, to mi moc nevadí, pretože to sa dá veľmi ľahko a rýchlo opraviť. Ale tento odtieň 020 Good Taste. Pozerajte, krásny je podľa mňa. Potrebujem aj tie ostatné odtiene, pretože fakt sa mi toto strašne páči. Veľmi pekne to vyzerá na tých perách a aj to vydrží, stále to tuším 5 € alebo koľko čo, je proste že nič. No ja som samozrejme nemohla z DMky odísť bez tohto balzamu, ktorý bol všade po Instagrame, všade som ho videla naozaj. Ja som si teda zobrala takýto tmavší odtieň, pretože som chcela, aby mi to trošku na tých perách bolo aj vidno. Aby to nebolo len úplne taký, že balzam, ale teda má to takýto nejaký jemnúčky tint a je to veľmi príjemný balzam, naozaj, už som ho teda na perách mala, je naozaj veľmi super, ale teda keď ideme na takú valentínsku večeru, tak chcem mať nejaký rúž samozrejme, tak som si preto nedala balzam, ale teda chcela som vám ho ukázať, že je naozaj veľmi pekný a je to dobrý balzam a myslím si, že sa oplatí po ňom siahnuť, majú tam naozaj veľa odtieňov, aj svetlejšie a ešte tuším aj tmavšie od tohto. Moje valentínske líčenie s novinkami od Catrice je hotové, ja dúfam, že sa vám teda tento výsledný look páči. Mne sa tak na polovicu páči, ale nevadí. S viacerými vecami som teda spokojná. No a ja proste milujem ten rúž, ten musím vyzdvihnúť a potom si určite choďte, ten je naozaj perfektný. Takisto sa mi veľmi páči tá lícenka, naozaj krásna, taká jemnočka.
Ako tak na seba kúkam, už asi po ten neviem koľkatý krát mám túto špirálu na sebe, akože nie je nejak veľa, možno 3., 5., neviem. Tak akože je dobrá, naozaj je taká fajná, že je taká lepšia, pretože vidno mi tie myhalnice aspoň. No a teda sme na konci dnešného videa, ja dúfam, že sa vám páčilo, ak áno, tak mi to určite nezabudnite nechať váš like, takisto aj odber, aby vám žiadne ďalšie video už neuniklo, no a ja sa na vás budem tešiť na budúce pri ďalšom videu, ahojte.